No a v dnešnom videu sme v Minecraft menu. Začína nová séria, a to teda začínam novú sériu, a to teda sériu hardcoreu. Neviem prečo začínam novú sériu, ale často ju začínam. PSK. No to môžeme si medzi tým nakácať drevo. Určite dajte like, ktorý ma to poteší. Chcem dať 100 odberateľov, takže budem veľmi rád, keď mi tu dáte ten like, aj ten odber. A yes, naťažíme strom. A už niečo, nejaké to drevo. Takže si môžeme medzi tým vykraftiť. No a pozbieram si všetky dreva, dám stick, vykraftím strompač, vykraftím skeru. No, vidím tam niečo. Tam ho nedotiahnem. No, neviem, jak to bude dobre, ale keď musím chodiť, skôr ísť napríklad sem. Zaťažiť si drevo. V tomto dieli nemám ešte v pláne robiť, takže taký range mine. Zatiaľ mám v pláne iba nájsť si tie základné nástroje, niekde sa zabývať a tie irony by som ešte mohol vykopať. Ja si to vykačíme problémy, lebo nič som teraz sa zamala z tej kejky za mnou vylezol nejaký creeper. A po mne idú dva creeperovia. Dobre. Necháme to tak. Ale máme aspoň 3 irony. Máme šťastie, to je základ. My máme 3 iron. A mne dropli FPS riadne. Počkaj, ja si dám escape a dám si options. Video settings a render distance, dám 8 čankov. A idem naspäť do hry. A už je to trošičku lepšie. Trošičku viac lepšie, keď tak môžem povedať. No, ako možno tu v horách bude tiež dosť irony, takže ja o tom nepochybujem, lebo irony sa teraz možno spawnujú hore, vo horách. Ale zatiaľ tu nejaký nevidím, ale to sa môže do pár minút aj zmeniť. Ale asi to vyzerá, že tu je len uhlie. Nie, nevyzerá to, že tak, že tu je len uhlie. Oh, yes! Máme irony. OK. Yes! To je super potom. Som nečakal, že hneď v prvom nájdeme takú veľkú záložnú ironu. To je super. Paráda. No, takže to by asi bolo a
No, ale ovšak je tu niekde koza. No, ale potrebujeme sa naspäť vrátiť dole. Potrebujeme sa vrátiť naspäť dole a nájsť nejaké ovečky pre posteľ. Lebo ja som ovečky ešte nevidel a potrebujem pre posteľ. Takže pôjdem nájsť. Sorry, to som si zapýtala pre posteľ. Potrebujem sa vyskúpať. A je tu ešte niekde jedna ovečka, ešte jedna ovečka. Tu je ovečka. Yes! Sem. No, a okej. Ja trošku zabudám, že toto je hardcore. Medzi tým môžem si zrobiť takú provizornú ubytovňu v tých horách. Len provizorný. Pre istotu. Vôbec nie je zlé. Provizorná ubytovňa. Tu si môžeme položiť crafting table, vycraftíme si ako prvé fornejsku a dáme vypaliť jedlo ako prvé, lebo hunger baru trošku trpí, ale preberem sa z toho. Tak, a vycraftíme si postielku. No, takže myslím, že som tu výpejka, dobre. Máme aspoň základné jedlo a taktiež na koncem tu uhlie. Lebo uhlia nikdy nie je dosť a hlavne najlepšie je uhlie na čož je úplne super. Čiže uhlie na smerovanie. Iron si uhlia. No a posledný zobrať a dám si iron palet a budem. Ešte nejaké uhlie aj naťazím. No, ako... neviem, že jak to tak bude, ale počkám ešte dokým sa mi vypečie uhlie. No, železo, takže pohodne. Už nám to vytieklo, jak tak vidím, takže mezi tým si toto železo vyberiem. A už jaj, má tak, že sa môžem spať. Sweet dreams!
No, takže vykraftíme si styky. Takže krompáč, pickaxe, lopata a následne meč. No ale toto ešte nie je všetko. Potrebujem nájsť nejaké drevo, tak si to sem. A potrebujem ešte aj štít. Štít, no. Potrebujem aj štít. A si niečo aj dám na seba, samozrejme nejaký armor. Lebo nie som s armorom. Vykraftím sa všetkého iba akácia logy. Tak, dám sem ký. No a môžeme začať, že vykraftím si potom nohavice, to je asi tak všetko. Štít si dám do druhej ruky už, štít, jasné. Z bedrocku som zvyknutý shiftom, že funguje štít, ale štít tu nefunguje, ale pravým tlačítkom. Môžem si medzi tým zrobiť nejaký poriadok v inventári a vykraftím si čestky 2. Čestky 2 čestky si môžem medzi tým vykraftiť. A dať si tu nepotrebné veci, ktoré sú napríklad styky, krompáč a také veci. No ako krompáč je potrebný, ale momentálne kamenný už mi netreba veľmi. Alebo viete čo, dizajn domčeku si zrobíme v ďalšom dieli, ja som si zničil posteľ. Takže, dizajn domčeku si postavíme v druhom dieli a zatiaľ čau. You better deal with it. Wait here, I'm about to pick up Scholar J and that